Trnava ako prvé krajské mesto nechala otestovať všetkých zamestnancov zariadení sociálnych služieb a mestskej polície na COVID-19. Všetky doteraz vykonané testy boli negatívne. Testovanie chcú opakovať v týždňových cykloch. Ako povedal primátor Peter Bročka, testy mesto robilo vo vlastnej réžii, nečakalo na pomoc od štátu, pretože čas hrá v tejto situácii veľkú úlohu. Preventívne opatrenia sa ukázali ako dobré riešenie, ostatné je už iba na zodpovednosti obyvateľov. Radnica začala s prvou kosbou hneď po sviatkoch od 14. apríla. Kosbu robili na viacerých miestach súčasne. Centrum mesta kosí správa kultúrnych a športových zariadení mesta. Mnohé z lokalít sú už hotové, prípadne ich v najbližšom čase dokončia. Na utorkovom mestskom zastupiteľstve budú poslanci hlasovať o vymenovaní Ivana Ranušu do funkcie náčelníka mestskej polície. Na základe výberového konania z 15. apríla 2020 a po jednohlasnom odporúčaní mestskej rady Ivana Ranušu navrhne primátor Peter Bročka na schválenie zastupiteľstvu za nového náčelníka mestskej polície. Rokovanie sa začne o 13. hodine, no bude bez prítomnosti verejnosti a za prísnych bezpečnostných opatrení. Tie nariadil Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Zastupiteľstvo ale môžete sledovať naživo. Naša televízia ho odvysiela cez statické kamery. Sledujte nás preto nielen vo vysielaní, ale aj na našom YouTube a Facebookovej stránke. Knižnica Juraja Fandliho v Trnave zostáva spolu s pobočkami Prednádražie, Tulipán a hudobné oddelenie uzavretá pre verejnosť až do odvolania. Knižnica nebude pokutovať nevrátenie kníh v čase obmedzení. Biblioboxy sú tiež zatvorené. Knižnica postupuje podľa nariadení hlavného hygienika. Podľa najnovšieho vyhlásenia vlády by mohli otvoriť v druhej polovici mája, teda v tretej fáze. Napriek tomu pre vás na svojich stránkach uverejňujú ukážky z diel známych spisovateľov pod názvom Slovom proti koronavírusu. Tipy na čítanie má pre vás aj riaditeľ knižnice Pavol Tomašovič vo svojich pravidelných videách. Na stránke nájdete aj zábavné kvízy pre deti i dospelých.